Dvacku. Dvacku? No, však 10 za film, 5 za popcorn a kolu a zvyšok pôjde na autobus. Prečo máš električanku? No áno, mám, lenže včera mi vypršala. Čo si to nepamätáš? Nemal si peniaze? No, spomínam si, no. A koľko stojí električanka? 37. Tu máš a choď mi z očí. Díky, otci. Čo, otci, máš nejaké peniaze? A čo, aj ty ideš do kina? Ale nie, idem k Jurovi na večeru. A čo, je u nich reštaurácia, či čo? Ale nie, chceli sme si požičať film z požičovne, no a mama mi povedala, aby som išiel za tebou. Jasné. Koľko? Čo ja viem, asi 15. Asi 15, alebo asi 5, ale skúsim vypýtať viac. Asi 5 za film, 5 za čipsy a 5 za kolu. A to musíš mať pri tom filme kolu aj čipsy? No jasné. Na, 10. Ale oci, ty si hrozný. Ja si od teba pýtam peniaze len raz za rok. Dobre, dobre, nekrič, na. Ďakujem. Nemáš za čo. A odrátam ti to z dedictva. Ty dúfam odo mňa nechceš peniaze. Nie. Mami, pizza prišla! A koľko je to? 18.45. Majko, daj mi 20. A ja už mám iba 10. Prosím? Veď som ti hovorila, aby si sa cestou stavil v bankomate.